som dlho nebol tak spokojný s výkonom niektorých hráčov, čiže musím to hodnotiť pozitívne, aj napriek tomu, že sme prehrali o tých 40 bodov, neviem koľko to bolo, ale pre nás je podstatné, že jednotliví chlapci sa od zápasu k zápasu zlepšujú individuálne, čiže dneska zase ukázali zase niečo plus to, čo ukázali v predošlom zápase, čiže to je pre nás tá cesta, keď takto je, že sa zlepšujeme, tak ukazuje sa, že je to OK. A samozrejme, tá výšková prevaha Interu bola jednoznačná, tam máme trošku teraz takú slabinu, ale bohužiaľ taký je šport, čiže máme dvoch chlapcov 18 ročných doma vysokých, ktorí sú zranení, a tak verím, že sa čoskoro dajú do poriadku a budeme určite dokázať potom dlhšie a viac zdorovať každému superovi. Mali sme určité zámery a ciele. Treba povedať, že sa nám nepodarilo splniť v jednotlivých štvrtkách, ale znovu pozitívne môžem hodnotiť fakt, že niektorí hráči vystúpili z tieňa, konkrétne Bulatovič, Miloševič, Martin Bilič, potom aj Andrej Kufa v druhom polčase. Takže je na čom stávať a budeme sa snažiť tie myšlienky a poznatky aj z takéhoto zápasu preniesť do ďalšej práce, tak aby sme v ďalšom zápase v útorok vo Vroclavi boli minimálne vyrovnaným súperom tomuto družstvu, ktoré v minulom kole dosialo prekvapujúce víťazstvo na pôde litovského súpera, ktorý Inter pred dvomi týždňami vysoko porazil.